Dovolte, aby som privítal medzi nami môjho priateľa, biochemika Joža Vodného, ktorý, musím aj prezradiť, lebo on to určite nepovie o sebe, vybrali ho medzi 30 najlepších vedcov sveta. Každé to ja nechto, týmy, ale ja medzi 30 tímov zo sveta, kde v podstate bola vypísaná jedna súťaž, že komu sa podarí pozastaviť starnutie a že ako sa to podarilo. Predĺžiť život a aj s určitou kvalitou života, aby hlavne chronické metabolické ochorenia tam je. Ja sa dá sa povedať, že na to aj špecializujem trošku, takže práve preto som tu, čo by vás mohlo zaujímať, aspoň trošku teda. A keďže s doktorom Vodným spolupracujeme nejaký ten rok, ja vždy sledujem jeho výsledky a veľa sa od neho učím a dneska vám odovzdávam svoje skúsenosti. Ďakujem, že prišiel do Košíc. Ja ďakujem, tak ja vás tu vítam. Nie som nejaký rečník veľmi dobrý, ale aspoň sa pokúsim aj vysvetliť v podstate, o čo tu ide, čo by vás malo zaujímať, alebo čo by vás mohlo zaujímať. A nie len vás, ale aj rodinných príslušníkov, aj známych, aj priateľov, pretože je to tak zaujímavé, že tie výsledky sú skutočne tak zaujímavé, že sa oplatí aj počúvať a potom to vlastne aj ďalej posúvať. Tak zaoberám sa už dlhšie. Chodil som to aj prednášky robiť asi pred 3-4 rokmi, čo sa týka tej štítnej žľazy, ale ja som sa ďalej posunul, potom išiel som ďalej. Venoval som sa tomu vlastne, kde sú príčiny vzniku chronických metabolických ochorení, ako onkológia, kardio, diabetes, artrózy, artritídy a tak ďalej, proste, ktoré sa dlhú dobu u nás pestujú, alebo lepšie povedané, tieto chronické metabolické ochorenia sú zapríčinené vlastne sami sebou, každý robí nejaké chyby, má nejaké zlozvyky, návyky a tak ďalej a tak ďalej. A ja sa pokúšam ľuďom vysvetliť, že kde robia tie chyby, aby sa k tým chorobám viacej nevrátili. Takisto ako ľahšie to vysvetlím, u onkologických pacientov sú 90-95% recidívy. A ja vysvetľujem, prečo sú tie recidívy. Pretože ten človek, darmo ho budeme liečiť, to je jedno ako, či chemo, radio, bylinkami, alebo teoreticky sa vylieči akože s tou nejakou metódou. Ale problém je to, že za niekoľko rokov sa mu to vráti. Prečo sa mu to vráti? No pretože znovu išiel v tých istých šľapajach. Tak budem sa len tak snažiť. Predstavte si, toto by mala byť rovná cesta. Ale človek nejde po rovnej ceste, ale robí, dajme tomu, tu je 10 rokov, tu je 20 rokov, 50 rokov, 80 rokov. Ale on tu robí chyby 30-ke, 40-ke, tu už je napríklad tie chronické metabolické ochorenia, treba onkológia a tak ďalej. Tu ho treba s nejakou terapeutickou metodou dajú do normy, akože. Ale on ide a robí znovu tie isté chyby, tak znovu a znovu je tam isto. A ja sa snažím vysvetliť tým ľuďom, aby tie chyby, ktoré ich doviedli k tej chorobe, to je jedno, aká je, či je to onkológia, diabetes, alebo všetko sa dá krásne nielen liečiť, ale vyliečiť. Ja hovorím, vyliečiť sa človek môže len vtedy, keď pochopí a naučí sa, kde robil chyby. Toto keď si zapamätáte, ani viac tu nemusíte ďalej počúvať, ale to ostatné sú len zaujímavosti, ale najdôležitejšie je to, aby ste sa naučili, kde ste robili chyby, no možno, že nie medzi vami, ale nejaké známy vaše, alebo kto má tie choroby, buď diabetes, alebo kardiovaskulárne ochorenia, alebo onkologické ochorenia. To znamená, že naučiť sa, kde v tej strave, lebo to je 90% je strava. To znamená, že v strave robí nejaké chyby. Tak toto potrebuje vedieť. No a ja som prišiel na takú jednu metódu a Peťo sa toho dobre chytil, že v podstate najlepšie ako človek, lebo viete, dobre sa pozrie na tú našu stránku, buď na moju alebo na Peťovú, to je jedno, ja tam zhruba píšem, že som prišiel na ten kľúč, kde je ten kľúč tohto celého. A on to má potom súvislosť aj s tým starnutím, pretože keď je niekto chorý, alebo má tie chronické metabolické ochorenia, tak samozrejme aj rýchlejšie starne, aj rýchlejšie zomiera. To je jedno z toho, že to spomínam, že obidve veci sú ruka v ruke. No ale ide o to teraz. Kde je ten kľúč? Prečo? Tak sú dve veci, je to 50-50 zhruba, ale tú prvú vec nechám to aj na tej stránke. Niečo potom možno sa, keď sa budete pýtať, tak to vám viac o tom poviem. Ale ten kľúč, ktorý vy máte v rukách, alebo ľudia majú v rukách, je ten, aby sa naučili jesť. To je jednoducho, sa musia naučiť jesť, pretože nikto nevie jesť poriadne.
A na to, aby sme sa naučili jesť, samozrejme, aj u Peťa, aj všade počujem, aj ja sa s tým stretávam na každej prednáške, alebo na, kde otvorím internet, alebo noviny, alebo kdekoľvek, všade je nejaká zdravá strava, niečo vám odporúčajú, stále niečo nové, ale už máte chaos v hlave, už neviete čo, čo je dobre vlastne. Jednoduchá záležitosť. Jedzte čo chcete, ja to nezaujíma, kúpte si glukomer a zmerajte si glukózu. Ale som navrhol, že keď si budete merať glukózu v určitých, v tých optimálnych, dá sa povedať, časových intervaloch, ja poviem aj, aké sú to, ale keď si v tých časových intervaloch zmeráte glukózu a budete ho mať v norme, tak sa nemáte čoho bať, lebo nie je dôvod, aby vám prišla nejaká tá chronická metabolická choroba. A vysvetlím, o čo ide teda. Tak prišiel som teda na to, že kľúč je v tej glukóze. Hoci poviete si, že diabetik je diabetik, ktorý má vysokú hladinu glukózy. Áno, samozrejme. Ale problém je taký, že vy keď idete doktorovi na vyšetrenie ráno na lačno a zistí vám, že máte, poviem príklad, 5,5 alebo 6, ste v norme, takže vy ste není diabetik a tým to skončilo. Áno, to je síce pravda, ale to je taká ani nie polovičná pravda. Pretože keď som si ja meral glukózu a meral som si ju 1000-krát, nie som diabetik, tak som niekedy som zistil, že mi vyskočila tá glukóza aj na 9, aj na 10. A potom som špekuloval, jedol som na ručky také veci, aby mi vyskočilo vysoko. A tak všelijaké kombinácie som robil, aby som sa to naučil. A keď som sa naučil jesť, ja to v podstate už nemusím robiť, smerať si glukózu. Ja zhruba viem, koľko mám zjesť, čo mi dvíha, čo mi nedvíha. Toto keď sa naučíte, tak ste vyhrali 50-60%. Lebo tých druhých 30-40-50% možno, že sú tie oleje, ale to prídeme k tomu ďalej. Najskôr musíte vedieť vy, pochopiť, že čo, ako sa máte naučiť jesť, to je dôležité. Ale tu som ešte nedopovedal, že rozdiel je táto terapia, ktorá vás síce dá do normy na chvíľočku, ale vyliečenie je to, čo som spomínal, že musíte sa to naučiť robiť a to je tým meraním tej glukózy. Tým som to asi takto uzavrel. No ale kedy sa tá glukóza má merať? Kedy by to bolo to najlepšie? Tak najlepšie, pozrite sa to, nechcem povedať, že to celý život si máte robiť. To je návod, ako by ste sa to mohli naučiť. Niekto sa to naučí za mesiac, niekto za 2 mesiace, niekto za 3 mesiace. Jednoducho si kúpiť glukomer, dokonca Peťo tu bude predávať taký, dokonca aj keto glukomer, čiže aj keto si môžete merať, ale to už je navyše, ale ide o tú glukózu. Ráno nalačno si zmerám, to je prvýkrát. Ráno, nalačno. Druhýkrát, no potom sa, dajme tomu najete, to je jedno, po raňajkách by bolo ideálne si merať, nie že ideálne tých 25 až 40 minút. Prečo vtedy si merať glukózu? Vtedy je najvyššia hladina glukózy po jedle. A to je veľmi dôležitý ukazovateľ, tento ukazovateľ, pretože ako náhle ja mám po jedle hladinu glukózy, týchto 25 až 40 minút, viac ak 7, čiže bude číslo vyššie ako 7, to znamená, že ste zle jedli. Teraz nechcem povedať, že o množstve, ale aj o kombináciách, čo tam jede. Rozdiel je, či zjem, ja neviem, poviem príklad, obrovský chleba, dám si ho, vymyslím si, ja neviem, so slaninkou alebo s čím, a jedná si k tomu zeleninu. Ja som si aj takéto kombinácie robil. Keď som pridal zeleninu, tak sa mi tá hladina glukózy vždy znižovala. Ale pre vás je zaujímavé to, že táto sedmička na glukomery by vám mala ukázať. Keď vám ukáže viacej, tých 25 až 40 minút po raňajkách, alebo to je aj po obede, alebo aj po večeri, aby som to už potom neopakoval, to je jedno. Po každom jedle 25 až 40 minút si mera, to je jedno, či to bude 25 alebo 30 minút, alebo 40. To už záleží, či jete bielkovinové, keď jete viacej bielkovinové, tak lepšie je 40 minút, keď viacej sacharidové, alebo nejaké také, 25 minút. Ale v tomto rozmedzi. A keď si zmeráte a budete mať viac ako 7, tak musíte premýšľať, čo som zjedol a čo musím zmeniť v tom niečo, keď je tam viacej. To znamená, buď uberiem dávku, alebo zmením kombinácie, nesmiem menej múky, alebo menej, čo mi dvíha tú glukózu v krvi. Takže toto je veľmi dôležitý ukazovateľ. Ideálne je do 7 a čím je to číslo menšie, lebo, aby som ešte takto povedal, norma glukózy, to asi viete, to je zhruba od 4 do tých 6, dajme tomu. Ale tu je prípustné do tých 7 a viacej.
Ale ja som zistil na jedné veci, že ľudia, keď sa najedia, keď im zmerám po jedle, tak majú aj 15, aj 17, aj 20. A viete čo? A prečo je tam problém? A teraz vám chcem povedať, prečo je ten problém, keď je vysoká hladina glukózy. To som mohol aj nechať. Čiže tá norma je, dajme tomu, 4 až 6. Vtedy by bolo ideálne sa držiavať. A čím viacej času v živote strávite v tejto norme, tým dlhšie budete žiť a nebudete mať žiadne metabolické ochorenia. To je prvá vec. Ale kde je tu problém, prečo maximálne 7? No. Ako náhle je hladina glukózy, dajme tomu, tu je 4, tu je 6, tu je 10, tu je, dajme tam aj 20. Keby sme sa pohybovali v tejto norme, tak je to všetko OK. Ale ako náhle hladina glukózy vystúpi nad 6, tak v organizme vzniká taká reakcia, to sa volá glikácia. Proste vysoká hladina glukózy. Nad 6, nad normu, to znamená, že tá glukóza reaguje s bielkovinami, s proteínami. S proteínami z nášho vlastného tela. Prvé proteíny, kde sa s nimi stretne, je cievny systém. Takto by mala vyzerať normálna artéria alebo vena, to sú cieva. Ale u tých, ktorí majú vysoké hladiny glukózy, aj diabetici, každý jeden diabetik vám garantujem, že má takúto cievu. To je ateroskleróza. Táto cieva je s malým priechodom a je veľmi tvrdá, neelastická. Toto je elastická s veľkým priechodom. Čiže každý jeden diabetik, každý jeden, ja už hovorím aj o onkologických pacientoch, má takéto cievy a má hneď aj hypertenziu. To znamená, že má aterosklerózu, toto, a má samozrejme hneď aj vysoký tlak. Inak to nefunguje. A prečo to tak je? No, pretože tá glukóza, keď je vysoká, nad 7, aj po tom jedení a po 2 hodinách by sa mala dostať do normy, to som zabudol ešte povedať, čiže ešte si meráme po 2 hodinách po jedle, a vtedy už by mala byť v týchto rozmedziach, po 2 hodinách. No ale čo keď nie je? No tak vtedy môžete vedieť to, že vtedy vám táto vaša ešte akože dobrá cieva, ešte deti majú dobré cievy, ale ona sa tu poškodzuje, tu sa robí taký mikrozápal. Až vtedy, keď príde cholesterol do toho mikrozápalu, až vtedy začína hrubnúť tá stena cievy. A to je tá ateroskleróza. Tu je problém tej glukóze. Keď ju dodržíte v tomto, neexistuje, aby bola ateroskleróza. Takže tu je kľúč k tomu, ako si chrániť cesty. No predstavte si, že by boli všetky cesty rozbité na Frankfurte, tak jak budeme s tými autami chodiť, tak sa zničíme veľmi rýchlo. Takže toto sú poškodené cievy, ktoré sú cesty v našom organizme. A tým pádom idú hneď aj orgány, samozrejme tkanivá orgány, horšie fungujú. Takže už sú potom problémy aj jedno, či pečenie, alebo proste srdca a tak ďalej a tak ďalej. Takže celý tento systém je poškodený. Ale všimnite si jednu vec ešte. Okrem toho, že sa poškodí ako prvá cieva, pretože tá glukóza pláva v tie cievy, lenže napríklad diabetici, ktorí majú vysoké hladiny glukózy a ešte aj kašľú na to, a majú, keď si merajú a majú 15-20, tak ja vám poviem, čo je to polineuropatia. Polineuropatia u diabetikov, keď ich bolia už nohy tak, že nevedia ani spať a už berú aj najsilnejšie lieky a nevedia si pomôcť. Čo to znamená? Tie malé mikrovlásočnice na koncoch, tam tá krv trošku dlhšie stagnuje. To znamená, že je dlhšie tá glukóza a ona poškodí už nielen cievu, ale už aj tie miniatúrne nervové zakončenia. A tá glukóza poškodí proteíny na tých nervových zakončeniach. A preto ich bolia tie nohy tak. To sú obrovské bolesti. A keď som si všetko toto dával do súvislosti, že ako to je, no tak jednoznačne som prišiel na to, že chyba je len v ich strave. Keď som videl, že... No, takto ja musím povedať jednu vec. Tu na východe, ale čo mne hovorí, že to je všade tak, ale percentuálne to je veľmi zlá strava. V čom? Polievky zapraškové. Samozrejme, sama múka, katastrofa. Potom to tak aj vyzerá, rozumiete ma, takže to by som hneď odstavil. Akože. Potom málo surovej zeleniny, alebo dusenej. Keď dusia zeleninu, tak ho veľmi dlho dusia. Alebo varia, to je všetko nič, to je proste zle. Čiže buď surová dusená, ale dusená pár minút, 5-7 minút maximálne podusiť, nič viac, aby tam zostali tetro. No ale to nám všetko znižuje tú hladinu glukózy. Tá zelenina surová, aj to.
Čiže človek sa musí naučiť jesť, aby sa udržal v tejto hladine. Tam je vlastne pointa toho celého. Onkologický pacient, na tej Peťovej stránke, alebo na mojej, mám fantastického jedného pacienta, ktorý mal metastázy, obrovský nádor na plúca, metastázy. Je to zdokumentované, kde CT-čka v Nemecku, to je pacient, CT-čka sú porobené, kde krásne tam vidíte, dali mu proste 5 mesiacov, mu dali života tomu človeku. Dostal sa na mňa, som mu povedal, že musí si glukózu držať, 8-krát si meral denne glukózu, udržal si ju v norme. Keď sa napríklad zle najedol, alebo niečo také, tak išiel 10 km, začal chodiť, na bicykli začal makať, proste svalami ho znižuje. To znamená, že keď sa človek aj najed, to je ako dobrá rada teraz, ako si znižiť glukózu, keď vám vyskočí nad 7 napríklad, že by ste mali 8 alebo 9, jednoducho treba 10-15 minút po jedení začať fyzicky niečo robiť. Proste svaly dokážu tú glukózu stiahnuť. Tým pádom, totiž to, čo sa deje, keď vám vyskočí vysoká hladina glukózy nad 6, tak hormón inzulín pankreázo vyhodí, aby ten inzulín tú glukózu dal do každej jednej bunky, hlavne do tukových, preto aj priberám z tej glukózy. To znamená, že inzulín sa vyhodí, lenže zase keď je veľa inzulínu, pretože je vysoká hladina glukózy, inzulín je hormón, ktorý podporuje veľmi rýchle delenie buniek aj rast buniek. A ja hovorím jednu vec, preto je glukóza palivo pre zhubný proces, pre onkologických pacientov. Čiže onkologickí pacienti by mali byť absolútne disciplinovaní, čo sa týka glukózy. To vám nepovie nikto, ale ja vám hovorím, že ja to mám odsledované a mám výsledky také, že dá sa, aby sa človek aj vyliečil, nie len liečil do konca života v podstate, až do smrti sa môže liečiť, ale dá sa aj vyliečiť veľmi rýchlo. Len musí vedieť, ako na to. Preto chcem túto metódu zaviesť, aj už v podstate ja mám takých pacientov, že idú do toho a tie výsledky sú neskutočné, fakt. Čiže, hovorím, toto sú také veľmi, veľmi dôležité veci. Neviem, čo by som ešte k tomuto mohol povedať. To meranie glukózy, ideálne si kúpiť ten glukomer. Merať si to, naučiť sa to a rozmýšľať, čo som jedol. Ja som napríklad vypil, že zobral som deti do McDonaldu, také 12-ročné dceru a ešte jednu kamarátku, dal som im Coca-Colu a dal som im hranolky. Najskôr som im zmeral glukózu a potom som im zmeral potom. No tak im to vyskočilo na 10. A deťom, čo by... No dobré, ale to si nikto nevšimne, lebo bežný človek to nevníma. To nerieši to, nikto to nerieši. Tak ukázal som, že pozrite sa, máte 10, oni tomu nerozumejú, ale pre mňa to bola veľmi dôležitá informácia. Ale tak teraz vidím, že ako to je. A takto, keď to spraví denne, 3-krát, ráno na obed, večera, alebo koľkokrát, možno aj 6-krát je niekto, alebo napcháva sa koláčom, no koláč je neskutočné, zvyšujú glukózu. To je neskutočné. No ale ja potom vidím, že tí ľudia potom, ja už aj vidím, ako sa stravujú. Keď mi príde taký pacient, že má hypertenziu už 190 aj s liekami, no tak bože, ja už vidím, že čo tam všetko bolo, aká je strava už 10-15 rokov. Takže keď mu poviem, čo by bolo ideálne, no, tak veľmi rýchlo sa to dá zmeniť a funguje to. No a potom ešte robím tie oleje v podstate, to je tiež jedna veľmi dôležitá vec, len to si treba pozrieť na tej stránke, lebo to je obnova proteínov. To neviem, či by som vám to, lebo to sú dosť také odborné veci. Ale môžem vám aspoň niečo o tom povedať, jednoducho, v krátke, o čo sa tam jedná. Čiže toto máte vo vlastných rukách, udržať si glukózu v norme. Predĺžite život, budete bez problémov, bez nejakých hypertenzií, onkológií, bolení krobov, jatrózy, artritídy, zuby sa vám nebudú kaziť. No, je toho strašne veľa, lebo ja poznám aj pacientov, ktorý denne vypil, ja neviem, 2 litre Coca-Coli, alebo aj nemusel Coca-Colu. On si myslel, že keď zje do týždňa kilo medu, med je zdravý. No áno, ale keď je med zdravý, má žalúdočné vredy. No samozrejme, keď toľko glukózy si dá, tak glukóza, som povedal, vysoká hladina glukózy poškodzuje nielen ďasná, keď stále deti jedia cukríky, tam majú pokazené zuby. Odkud tej glukózy? Ale keď je toľko medu, tak ten žalúdok je, tá sliznica je znovu zničená, pretože tá reakcia, tá glikácia, čo som povedal, tá poškodzuje či už sliznice, či už bunky a tak ďalej a tak ďalej. Aj vo vnútri. A na stránke je to pekne napísané, dáne toho veľa, to by sme tu sedeli ešte 2 hodiny. Vám nebudem o tom všetko rozprávať a teraz to môžete aj pozrieť. A je tam veľmi dobrý článok. No a ešte vám poviem, ešte kým prejdem tým olejom tej obnove proteínov. Ešte vám poviem, veľmi dobrý príklad, čo si môžete dobre zapamätať a čo vás aj možno že presvedčí.
Ja tam píšem v tom, na tej stránke, tam je glukóza v krvi a uvádzam tam jeden príklad z prírody. Lebo to nefunguje len na ľuďoch, to funguje aj na zvieratách, na hmyze, na všetkom. Na všetkom, čo je v živočíšnej ríši. Pretože tá biochemická reakcia, je to jedno, či je to včela, alebo či je to človek, alebo či je to pes, to je jedno. V krvi to nerozoberá, že kto to je a čo to je. No, ale ide o to, tam uvádzam takýto príklad. Včela matka a včela robotnica. Včela matka žije 5-6 rokov. Včela robotnica žije 70, maximálne 290 dní, záleží, či sú jesené alebo tie jarné typy. No ale prečo to tak je? A zoberte si, že aj včela matka, aj včela robotnica majú totožný genetický materiál. To znamená, rovnaké vajíčko majú. Z rovnakého vajíčka sú vyliahnuté. Ale prečo jedna sa toľko dožije a ostatné tak krátko? No preto, lebo keď som to rozobral, stravu matky, teda matky a robotnice, tak mi vyšlo, že matka kráľovna teda, má v strave 15% sacharidov, 15% proteínov, bielkovín, 9 zhruba percent má tuku a zvyšne zájme tomu voda, popola, také veci, ale to nie je podstatné. Ale robotnica má 80 až 81% sacharidov. Viete, aký to rozdiel? Tá glukóza je zničí tie cievy, ktoré som vám teraz kreslil. Ona má takisto cievy. A tak, keď ona žere len ten med, tá má 80%. Bielkovín má 0,1, myslím, a tuku tam tiež má 0,01 alebo koľko. Ale všimnite si 80% sacharidov. Ona má zničené to, že tvrdia, že tá včela musí mať toľko, lebo lieta. Samozrejme, musí mať tú energiu. Ale veď tá matka tá znese denne 2000 vajec. To je tiež obrovský, by som povedal, výkon. Takže to by som to nejak mimoriadne neporovnal. Ale ja keď porovnávam tú percentuálne zloženie tej stravy, tak si zoberte, že ja som to tak rátal, zhruba 8-9 krát žije tá matka dlhšie. To je neskutočné. Takže tá glukóza robí toto všetko. Ostatné, čo sa budeme polemizovať, aká strava, je to strava, všetko vám ukáže glukomer. Bez glukomeru ste ako v tme. Môžete len rozmýšľať, mám vysokú hladinu glukózy, nemám vysokú, no neviem. Ale to mi ukázalo, že si presne zmerám a vidím. A mňa to aj niekedy bavilo, že koľko razy som si dá len preto, aby som vedel, čo mi to robí. A potom som ešte treba športovať, behať alebo niečo. Videl som za športe hodinu alebo po chôdzi alebo na nejaké túre. Išiel som hore na chopok, tak som si zmeral, koľko som mal ráno, koľko mi to kleslo, ja neviem, o hodinu, o dve hodiny. Tak to bolo také zaujímavé veci a to vás bude zaujímať, keď chcete, keď nechcete, ako nie. Len ja vám hovorím, kde je kľúč k tomu celému, ako byť zdravý. A ostatné veci všetky prídu. Ostatné už nepodstatné. No a čo sa týka ešte tu, keď mám toto, tak v podstate ja tam napíšem na tej stránke, to sa tam všetko dozviete, že týchto 9% je tuk. A tam tie včely robotnice, ktoré vlastne na ten tuk viažu určité, to sú štartovacie molekuly proteosyntézy. No toto bude pre vás trošku už ťažšie, ak nerozumiete trošku tomu. To znamená, že teraz vám to idem kresliť, to je teraz bude trošku o tom oleji, ako keby, prednáška. To znamená, že ono to funguje takto. Keď vám denne zahynie 10 buniek, alebo povedzme si to takto. Každý proteín vášho organizmu má svoju dĺžku života. To je proste genetické dané. A takisto aj bunka, každá jedna bunka. Lebo keď proteín, to ako keby sme brali, proteín je nižšie a bunka je už vyššie. Ale je to ako keby to isté. Takže keď má určenú presnú dĺžku života ten proteín, jemu skončí, príde druhý enzym, on ho musí rozsekať na aminokyseliny, na tie tehličky, ktoré z nich je postavený ten proteín. A musí sa ale taký istý obnoviť. To znamená, že tá obnova musí byť stála do nekonečna. No a teraz vám chcem ukázať, keď 4, 6, 8, 9, 10, aby sme to percentuálne zhruba, aby ste to ľahšie pochopili, keď vám z 10 proteínov, alebo týchto buniek, 10 zahynie v určitom čase, tak tých istých 10 by sa malo obnoviť. Len bohužiaľ je problém ten, že nikomu sa už 10 neobnoví, obnoví sa 9.
alebo aj 8. Ten, kto sa horšie stravuje, kto má vysoké glukózy, čím viacej glukózy, tým viacej poškodených proteínov, tým musí. Normálne to funguje tak, že štítna žľaza, hormóny štítnej žľazy, T3, T4, štartujú tú proteosyntézu, tú obnovu tých proteínov. Ale nikdy to nie je dostatočné, pretože jednak je deficit určitých komponentov a jednak je obrovská záťaž. To sú dve veci. To je na dlho, to by sme tiež tu boli dlho. Ale ide o to, keď mám 10 zahynie, 10 by sa malo obnoviť. Vtedy by som povedal, nestárneme. Alebo vtedy nie je rozvoj chronických metabolických ochorení. Čiže sú to dve veci. No a v tom oleji, ktorom hovorím, a čo som písal aj v tom tuku, čo matka konzumuje materskú kašičku, a je tam 9% tuku, tak v tom tuku sú naviazané tie štartovacie proteíny. To znamená, že keď ten proteín by sa mal obnoviť, tak aby sa to vždy vyvážilo. To, teraz to poviem percentuálne. Keď nám 100% proteínov zahynie, tak 100 by sa malo obnoviť. Ale ani ten, kto sa najlepšie stravuje, aj ten, kto má ideálnu túto, samozrejme, predstavme si, že by bol úplne ideálny človek, že by toto dodržal, aby sa tým pádom sa aj dobre stravuje. Takže tomu sa vytvorí až 90%. Ale tomu, kto má glukózy vyššie, ak 7, 8, 9, 10, tak jemu, keď zahynie 100 proteínov, tak jemu sa ešte 90 a nižšie, to znamená niekomu 80, niekomu 70, niekomu 60. A čím je to číslo nižšie, tým rýchlejšie stárne a tým rýchlejšie aj viac je chorý, tých chronických metabolických ochorení. Toto je pointa toho celého. A ten olej je geniálny v tom, že keď by sme toto dodržali a že by sme boli len 90, tak ten olej, preto som ho aj nazval, že smart oil, že on doplní tých 10% do týchto 100 a neovplyvňuje hormonálnu T3, T4. To znamená, že on obíde ten systém, neovplyvňuje vôbec, nie ako Eutirox, pretože Eutirox niekde dá veľa, niekde dá málo, tam to sa nedá, ale on spraví to, aby doplnil ten rozdiel. Keď má niekto 70, doplní mu až 30%. Takže ten olej je vlastne na to, na tie komponenty. Môžete sa pýtať, keď chcete volať čo hoci, čo vyššie, lebo neviem, čo by som vám toto je dosť také zložitejšie, ale zhruba som vám to vysvetlil. Môžete sa pýtať na hoci, čo všetko, čo budem vedieť, vám môžem odpovedať. Čo vás napadne, môžete sa pýtať. Ešte s tou glukózou, čiže u potravín treba sledovať čo, glykemický index? Nie, čo vlastne? Nie. Aby sme ešte raz som povedal jednoducho. Zapamätajte si také hlavné zásady. V prvom rade je to množstvo stravy. Tak? Množstvo stravy. Keď zjete veľmi veľa, môžete zjesť aj ideálne pomery, aj tak vám to zvýši hladinu. Čiže ideálne je striedmo. No. Primerane. Ale ja čo som si porovnával napríklad, keď som jedol len treba čisté meso, dajme tomu s dusenou zeleninkou, ja som mal neskutočne 20-30 minút po jedle, alebo čo som tam tie rozpisy dal, ja som mal do 5, čo som bol šialené, hovorím reku, a predtým, keď som mal 9, no, to, tak mi to znížilo, že som bol neskutočný. No, to bolo tým skúšaním. Ale ja hovorím, glukomer, merac, naučiť sa to. Keď sa to naučíte, ste vyhrali. Viac nepotrebujete vedieť. Tak som sa rád spýtal, ja mám známeho cukrovkára, ktorý si aj pichá inzulín a pred 3 rokmi zmenil celkom ako životný štýl. Že... A ešte skočím do reči, prvý alebo druhý typ? No, koľko má rokov aspoň? 54. Tak to asi druhý typ, dobre? 54 a chodí, vlastne dodržuje, je svoju zeleninu, proste vynechal múčne jedla, začal športovať viacej a u neho sa objavuje jedna vec, že stále po športovaní sa mu zvýši vlastne hladina. Prečo to môže byť? Tu nás ste spomínali, že po tom športovaní vlastne by sa mala klesnúť. Áno, áno, určite. A u neho už aj vlastne začínajú mu aj bolieť nohy, že má... Dobre, a opýta sa zhruba na váhu, koľko má kilo? 90. Čiže je trošku taký obeznejší? Nie, vysoký, on 180. Aha, čiže nie je tak obeznejší. No, lebo to chcem povedať, že to som ešte nepovedal, ešte to by vás mohlo zaujímať, že väčšina, takto. Keď má človek stres, psychický stres, nemusí ani, aj môže sa aj dobre stravovať. To som vám zabudol povedať, ale dobrá pripomienka. Preto hovorím, radšej sa pýtajte, aby som na všetko zabudnem. Ale napríklad má stres.
Tak keby si ten človek vtedy meral glukózu, keď má ten stres, tak má vysokú. Prečo? Pretože pri strese sa uvoľňuje viacej adrenalínu a glukagónu, hormónov. A oni vám spalujú vašu vnútornú, váš vnútorný glykogén, to je živočíšny škrob. A ten vám zvyšuje hladinu glukózy, ani o tom neviete. To znamená, že keď niekto napríklad má stres, alebo sa strašne hnevá, alebo niečo, proste to sú podnety na to, aby adrenalín pálil glykogén zo svalov a z pečene a vám zvýši glukózu. A preto sa čudujete, prečo mám takú vysokú glukózu? No to je vnútorný stres. Čiže ešte aj vtedy sa zvyšuje hladina glukózy. Takže netreba sa zbytočne hádať, rozčulovať a netreba mať stres. No, to som, ale čo sme povedali k tomuto, no tam ťažko povedať, pretože keby dodržiaval fakt seriózne tú strávu, ja mám diabetika, ktorý si 4-krát pichal dvojkara, 4-krát si pichal denne inzulín a do roka ho vysadil celkom a glikovaný hemoglobin mal v norme, takže on nemusel ani pichať inzulín, treba sa dodržiaval strávu, všetko a išlo to. Pomaly, ale išlo to. Možno keby bol niekde u mňa zavretý, že bude ozaj len to, čo mu ja poviem, tak sa vylečí rýchlejšie. Mm. Ale to nie je podstatné, podstatné to, ako to človek dodržiava. Čiže presne, ľudia to majú len v svojej hlave, len musia vedieť ako. Mm. Ja vám dávam ten návod, ako to spraviť. Ako sa to dá. Chcel by som sa spýtať, dá sa s vami nejakú konzultáciu? Niečo? Dala by sa, len... Ja by som to potreboval, keď už sem prídem, ja som z Nitry, že keby som prišiel do Košíc aspoň na 3 hodiny, 4 hodiny, aby to bolo aspoň 10-15 ľudí a to postupne si každého individuálne brať, lebo to sa nedá prispôliť dvom ľuďom sem a, no, a nemám na to ani času. Nebol by ani problém, aj keby prišiel tam. No keby prišiel do Nitry, to je iný problém. Keď som tam, treba sa dohodnúť, že kedy a... Ako hovorím, no keď si pozriete na tej stránke, ten pacient s tou rakovinou, no ja vám hovorím, to je neskutočné, to bolo pre mňa, lebo ja som si predtým myslel, že ohraničené zubné nádory som vedel, že sa viem riešiť. Ale že metastázy, no to ma šoklo, pretože on mal celé pľúca metastázované. A keď uvidíte tam štíto, CT-čko po 9 mesiacoch, odkedy mu to diagnostikovali, tam nemá nič, jazvy tam, ale po tých... o tých nádoroch, len jazvy. Tak to ja som už šokol z toho, že ešte aj metastázy sa dajú spraviť. On proste, takisto ak poznáte toho cyklistu Armstronga, on mal čiť rakovinu semienka, a on bicykloval toľko, že tú hladinu, ale ja viem prečo teraz, pretože on tú hladinu glukózy nemá vysokú, preto zničil tú rakovinu. Každý zničí rakovinu len týmto. Samozrejme, keby mal ten olej znovu mu obnovuje tie nové tkanivá, pretože tento, ten s tým plúciar musel brať olej, sice bol už boli také silnejšie, ale spolu to dokázal, spolu to spravil a ten človek už je 17 mesiacov a žije a on už nebude mať recidívu, to je dôležité. Jemu sa to už nikdy nevráti, pretože to som povedal na začiatku, že on už je vlastne vyliečený. Vyliečený. A vyliečený je vtedy, keď pochopil, kde robil chyby a prečo mu tá rakovina do plúc išla, prečo mu vznikla. A keď toto nepochopí človek, tak sa nikdy nedokáže vyliečiť. Nikdy. Nie to úžasne. No nie, to tak nie, ale to sú úžasné, to sú fakta. Tak... Chcela by som sa opýtať, hladina glukózy súvisí aj s vysokým cholesterolom? Nie. Ja vám na rovinu, pre mňa cholesterol nič nehovorí. To ako... On je, viete, biznis, to je prvá vec, pretože na to treba dať lieky. Ešte aj hladinu vám dali trošku inú, aby mohli rýchlejšie nasadiť. Ale cholesterol je jedna z najdôležitejších zlúčení v organizme. Len problém je to, že tá glukóza, keď vám poškodí tú cievnú výstelku znútra, to ako keby vám rozkopala cestu pred domom, no tak tam bude sama jama. Takisto aj tá vnútorná výstelka cievy bude mikrozápalová a až vtedy sa ten cholesterol tam pichne, ale inak sa tam nemá dôvod pichnúť. Takže ten cholesterol, či budete akceptovať, to je nepodstatná vec. Ale dobre, mozek. Dobrý, zlý, viete, to... Ale čo ja robím, výsledky mám, tak potom sa aj ten cholesterol upravuje, ale to sú všetko vedľajšie, nepodstatné veci. Ja som vám teraz povedal kľúčové veci. Mozgové. A ako sa meria tá hladina glukózy? Glukomerom, to je jednoducho, keď ho donesú sem, za chvíľku ja vám to aj ukážem. Mm-hmm. Ja som doniesol, len nemal som prúžky. Ak som bol v 6. lekárne a nemal ani jedno taký na ten glukomer ako...
to stojí 23 eur, alebo koľko stojí ten glukomer, alebo úplne, ja neviem koľko, 24, alebo koľko to stojí. Záleží aký. Ale on už má aj také nejaké, kde sa aj ketóny dajú merať. O, do budúcna možno vás to bude zaujímať. Ale to sa tam dá merať. Ako no. To nie je nejaké mimoriadne podstatné, ale tá glukóza je veľmi podstatná. A hlavne tie časové intervály, to sú najdôležitejšie. Vtedy si to merať. A vtedy sa naučíte jesť. Inak sa nenaučíte jesť. Bez toho glukomera to proste nejde. Niekedy si myslíte, že ste sa dobre najedli. No, dobre, však som sa dobre nie jeden koláčik. No ale keď mi vyskočí na 10 glukóza, no tak asi to není dobré. Takže... A by ste mi dodať nejaké odporúčanie, že s čím ho kombinovať, alebo nejakú inú zložku stravy? Viete čo, no tieto kombinácie najlepšie sú, ako hovorím, no... Čo vám poviem, vajíčka sú super napríklad. Ako bielkoviny všeobecne nie je problém, ani mliečne sú nie... Ne, s tým mliekom zase netreba nejak preháňať, ale dva veci... Ale ideálne je kyslé mlieko, alebo prekysnuté mlieko. Hlavne plnotučné, nie všetaké nízkotučné, plnotučné, čo vám môžem povedať, ale čo najviac zvyšuje, to je fakt škroby, múka, rýchle, džusy a tak ďalej, toto sú najhoršie, najviežko. Máš to? No a ja to tento systém nepoznám, ale asi, ale dobre, no. Proste ja vám to môžem buď predviesť, ale vás vlastne múka. Teraz som si meral. Ale meral si, no tak predvies to ty, aha. No, už máš prax, lebo ja mám trošku iný, ale neni problém, to sa tu, myslím, že tu niekde to... V podstate som si teraz meral, lebo som naspal, keď som prichádzal do firmy, som si dal jednu mandarinku, jeden banán a zjedol som takú zdravú tyčinku, čo je plná sušeného ovocia. Čiže musel mi cukor vybehnúť a ja zhruba prebehla tá pol hodina a mám 9,2. No, to je vysok, lebo aj ovocie veľa, na čo? Keď mi tam babka povedala, že je zjedla, teraz som si meral. Že ona ľúbi ovocie, že to je zdravé. Ja hovorím, pani, a dobre, a koľko? Ja zjem aj 20 sliviek, lebo ona si myslela, že to je dobré. Pani, ako pani, 20 sliviek, no vy sa nečudujete, že máte takú silnú diabetes, taký silný diabetes. 20 sliviek. Čiže to je, tak keď zjem jednu, alebo dve na raňajky, alebo na obed, tak... Ale viete, naraz je veľmi zlé. Preto toto sa treba naučiť, toto je... A ty si kombinuješ, to si skúšal? Čo? No toto, čo si, keď ti to tak vyskočilo na 9,20. Na spôl som skúšal, že lebo mnohí ľudia si myslia, že sa zdravo stravujú, že jedia veľa ovocia. Tak som to chcel ukázať. Ovocie je vynikajúce, ale hovorím tiež s mierou. Ale vždy lepšie ako napríklad cukor, samozrejme ako med. Med je dobrý, ale taká čavová lyžička. Viacej nie, načo, viac netreba. Potom nám to len znovu zbytočne dvíha. Aká je technika toho merania vlastne? Peťo, ukážem to jednoducho. Tak pomeriame to na niekom z vás, aby ste, kto má záujem byť pokusným králikom. Ja. No, počkajte, no môžete si, to je jedno do prsta, hej, to do prsta nie, na dlane. Prst to je jedno, tak ako včela pichne, ja ešte mám to. Skrvi sa to musí. Samozrejme. To som chcel. Nikto ste tu nie diabetik? Nie, ja nie som takto. No a ja vám takto poviem, každý onkologický pacient, si zapamätajte, je skrytý diabetik. To ja mám 100% nepotvrdené. To znamená, že on o tom nevedel. Vloží sa ihla, aj zobral som dole z ihly tú krytku. Je to nová ihla, moja je tu v Brecku. Tu sa nastaví vlastne podľa toho, že kto má akú hrubú kožu. Môžeme to dať. O, si prídete na to raz a už tu bude viete, viete stále. Aj tu každý si musí nastaviť nejakú tú vzdialenosť. Že? Tam. Môže vytlačiť. To je vlastne taká sonda na odber krvi, keď sa vloží. Tak sa prístroj automaticky zapne, keď vás tu mám nič robiť, a potom ho nastaje krv. Predstavaštý. To máte výborné. Asi ste dávno jedla, ale nejedla s tým sacharidové teraz. Nejedla sa. No, to je výborná, hodnota. No, kedy ste jedla naposledy? O druhej jablko, o 12. obed. No dobre, však to už máme 3 hodiny, no, vidíte, ale máte aspoň norme, dobre. Ale pre vás bola zaujímavá hodnota,
tých 20-30 minút, alebo ako píšem 25-40 minút, lebo a vtedy, no ale aspoň vidíte, dobre, dobre vám to dáva, lenže toto je dobrý informačný tento, tá časový horizont, ale tento je ešte dôležitejší. Ale aby ten nebol vysoko. Lebo vidíte, Peťo, keď si meral, teraz mal 9,2. To by nemalo byť. Lebo ono síce bude to mať len pol hodinu, hodinu takú vysokú, ono samozrejme ten inzulín mu to bude dávať dole. Ale za tú krátku dobu... Sadol som do auta, žiadny pohyb, hej? Prišiel som do firmy. Ale to chcem povedať, že ono tá hladina bola síce možno, že len... Lebo keď si zmeraš teraz... Dokonca v aute som jedol. No, dobre, počkaj, meral si si 10 minút teraz dozadu? Teraz som si mal. Teraz. Do, tak zmeráš si, keď skončíme prednášku, uvidíš, koľko bude mať. Lebo ten inzulín mu to teraz bude samozrejme dávať dole, ale to chcem povedať, že ten časový horizont, keď je len pol hodina alebo hodina a je vysoko tá hladina tých 9, ako on mal, no tak určite mu tam robí škody. Pretože tá glikácia, tá reakcia tam je. Tak na čo si to robiť? Rozumiete ma? No. Preto hovorím, že... Tak to nie je bežne. Áno, no, že ja len, no, čak práve preto hovorím, že toto človek by sa mal naučiť. Koľko toho športu alebo aktivity, koľko by ľudia potrebných, aby sa to dostalo do poriadku? No, napríklad diabetik by mal minimálne, ja si myslím, minimálne denne prejsť 2,5 hodiny. Nemusí utekať, ale normálnym, keď rýchlejším tempom. Štandardne, keď je zvýšené? Ako? Štandardne, keď je pojedle zvýšené na 7-8? Keď nie je diabetik, že no, u bežného človeka. Ale nemá čo robiť, no tak hodinku sa prejde. To... Že nestačí nejakých 10-15 minút aktivity, že by to zrazilo tú... Tak... To je ťažko, to si človek musí odsledovať, to je všetko individuálne, to sa nedá presne na, zo všeobecným, teda s jedným nejakým takým údajom, to sa nedá proste. To človek na to príde, to bude sa s tým hrať, niekto mesiac, niekto dva mesiace, niekto pol roka, niekoho to bude baviť, ja sa s tým hrám aj rok, nie každý deň, ale tak merám si, lebo ma to zaujíma, čo mi ešte dvíha, kde by som sa vedel zlepšiť. Tie kombinácie som si robil, vedel som si, že keď som si spravil nejaký rezník, tak to, že len na jedna, druhá strana, 3 minútky, na jedna, 3 minútky, dal som si dusenú zeleninku k tomu, tak fantastické hodnoty. Keď som do toho zapojil rýžu, jeden kopčah, už som videl, že tam je vyššie. Keď som dva kopčahy, no už som mal vyššie. Takže s rýžou tiež dobre, ale opatrne, nie úplne. To človek sa ale musí naučiť, to ja nikoho neviem naučiť. Ja viem dať len rady, ako približne ten hrubý rámec a už asi musí hrať. Môžete napísať vašu webovú stránku? No, napíšte si, môžete sa pozrieť na www.h3o.sk. Ja túto stránku som si v podstate musel robiť kvôli tej súťaži, no takže... Ale je to tam dosť dobre napísané, tam anglické a slovenské, ale to stačí. Ja na našej také... stránke zopresie... Alebo aj Peťo to má na stránku, takže môžete aj na jeho stránku. Ale v nejakých prednáškach, či tam, kde je odklik na ňo, či kde to tam je? Na našej stránke Ezopress je komplet spracované všetko z jeho stránky a ešte naviac. Pýtajte sa ešte, kým som tu, lebo potom idem. Ešte som sa chcel spýtať ohľadne tých proteínov. Aká dávka proteínu tak jednorázovo človek dokáže ako spracovať, alebo teho. Záleží to od kilogramu toho? Ráta sa to na kilogram. Jeden a pol gramu maximálne. Vyzopakuj otázku. Aha, že koľko, no tak neviem, na ten kilogram, myslím, že to odborníci povedali jeden, na kilogram živej váhy 1,5 gramu, myslím, alebo do 1,5 gramu. Kombinácia s tou zeleninou vlastne, tak jednak jednej je taká ideálna, ťažko povedať ideálna, no. Ja teraz robím taký pokus, ja si robím, kúpim si, to vám hovorím tak z môjho, ako, ale je to dobré, je to perfektné. Kúpujem si mrazené tie fazulové stručky, dám na maslo, pripravím si cuketku, nakrájam si na kúsky, dám trošku vegety, nejakých, no keď sa to rozmrazí, aj z rozmrazení 10 minút sa to podusí, na koci dám smotanu, trošku smotaný, nechám to ešte minútku to nechám a s rezníkom. Také glykémie mám, že normálne som prekvapený. Na raňajke si tam treba z dve vajíčka, tak voľské oka nejaké, môže aj so slaninkou, s klobáskou to jedno. Teraz špekulujem, že nedávam si ani chleba. A k tomu si dám, ja neviem, teraz vymyslím rajčinu, papriku, cibulu, cesnak, čo vám na ráno napadne, čerstvú zeleninu, glykémie fantastické. Keď niekto chce, tak môže si dať nejaký malý krajec chleba, ale
To nie som extrémista, že nemusí, ja to len skúšam sa na sebe. Ale nakoniec sa človek naučí, že ten chleba naozaj ani netreba. Ani ho není treba, fakt to není treba. Rýžu odporúčam, ale hovorím tiež, nie je veľa zbytočné, aj zemiaky odporúčam, zase není sme extrémisti, aby sa to vôbec nemuselo. Ale už keď tie zemiaky si dám, znovu len s nejakou zeleninou, buď kyslá kapusta, alebo dusená zelenina, takéto. Už s mesom to robí problémy. A to je to, aby ste sa učili sami, lebo keď si dám zemiakové pyré s nejakým mesom, a treba aj bez zeleniny, a vyskočí mi to vysoko, no tak už to nemôžem tak robiť. Alebo nemal by som to tak robiť. Tam je to, že sa to naučíte. Takže toto treba si vyskúšať a funguje to v akomkoľvek veku, v akomkoľvek čase, vždy. A čím dlhšie udržíte tú hladinu glukózy v norme, to je geniálne. A pre pacientov, ktorí majú chronické metabolické ochorenia, garantujem, že sa vyliečite aj bez lieku. Môžete lieky brať na začiatku, není problém, ale prídete na to, že budete mať také hodnoty, také výsledky, že to fakt nebudete potrebovať.